Tínedžerka Caitlin zo Severnej Karolíny totiž trpí amnéziou, ktorá jej zabraňuje vytvárať si nové spomienky. To sa zjavne stalo asi Veronike Remišovej, lebo ona stále žije v tom, že má stranu. Predtým mala veľkú stranu, teraz má malú stranu. Mala za ľudí, teraz má bez ľudí. 7 dnes o 21.50 na Jojke.